Počúvajte, to nesmie sekať. Strašne zle som ťa počula. To som rád, že si ma zle počula. Áno, prosím. July. Ahoj, máš dnes voľné? Kedy? Ty sa voláš Julie? Áno. A prosím ťa, tie fotky, čo tam máš, to sú originál? Že si to originál ty, že tak budeš aj v realite vyzerať? Ešte raz, ja som ťa nepočula. Že či tie fotky, že či sú originál, že či naozaj aj v realite tak budeš vyzerať? Lebo vieš, ja som... Hej, tak teraz som tam musela pridať bez úpravy fotku, však oni sú úplne jednotí, také mám nervy. Joj, lebo vieš, ja som minule bol pri takej jednej a bola nádherná a prišiel som ku nej a zlakol som sa, tak dúfam, že by sa mi to pri tebe nestalo. Ale vyzeráš super, fakt vyzeráš úžasne. By som ťa nepovedal, že tak veľa máš rokov. Ako nepočujem ťa, nejak slabo rozprávaš do toho mikrofónu. Že by som ťa nepovedal, že máš toľko rokov, vyzeráš na 15. No tak mohol by som teda dojsť? Kedy? No dnes. No ale kedy? No kedy? Tak za hodinu? No, dá sa. Dalo by sa. A ja mám takú špeciálnu podmienku, no neviem, či by ti to vadilo, alebo nie. Dalo by sa niečo? Daj, ja som čakala, že budeš mať špeciálnu podmienku, Ja už poznám tieto typy, no daj, ako máš ja som taký špeciálny typ, ale ty už to máš na to oko, ja to vidím na tebe. No áno, daj. No, že či by si ma vedela volať, že pán Temnôt pritom. Ďako? Že pán Temnôt, či by si ma vedela volať pritom. Keď mi zaplatíš 200 €, môžem ťa volať aj pán Mafie. Jo, Za to nemám čas na pičoviny, dobre? aj Miky Černák? Teraz riešim niečo so sestrou a fakt na kokotiny nemám čas. Pán Temnôt! Za 200 € pán Temnôt, no neber to. Buď šťastný to chlap. Pán Temnôt.